špeciálna exotická epizóda zo Španielska. Tam máme Alicante, hodinka hore máme Valencia, takže sme približne v strede. Pre všetkých, ktorým chýba slnko a more. Ja som uvažoval o apartmane, ale veľmi rada by som si pozrela vilku. Slnka je tu teda naozaj dosť. Krásne, super. 500 nám zostane z 200. Vlastným cia je váš. 199 500. Áno. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.